Dnes si prejdeme hrou Brawl Stars, a to od prvej až po poslednú verziu. Budem rád, ako to videjko nazdieľaš, no a poďme do videa. Takže čau všetci, ja som Otaj a vy práve sledujete také špeciálnejšie videjko a to je história Brawl Stars. Takto na úvod nebudem ani ďalej zdrojovať, lebo viem, že toto videjko bude určite dlhé, ale chcem povedať, že budem vynechávať nejaké updaty ako balance updaty a tak ďalej. Dá sa to dohľadať na stránkach, ktoré sú v popise videa, takéže youtuberov, od ktorých som čerpal, sú v popise videa. No a poviem len toľko, že budem rád, ak toto videjko nazdieľaš, ak tu dáme proste, ja neviem, 200-300 lajkov, ak dáš nejaký pekný komentár, ale hlavne to zdieľaj, lajkuj. Začal by som tým, čo bolo ešte v hre, keď nebola beta, a to bolo pred betou. Veľmi dôležité je povedať, že o tejto hre sa nepremýšľalo ako o Wild West, čiže divoký západ, ale o Space Game, čiže o vesmírnej hre. Sami za mnou môžete vidieť nejaké ukážky postav, ktoré boli prvotne navrhované ako do vesmírnej hry. Prvý názov tejto hry bol Slugfest. Neviem, čo to je za názov, ale proste tak sa to volalo. No a tá hra bola absolútne iná. Bol jeden YouTube turnament, kde proste sa hralo za prvé na výšku a za druhé ste mohli mať trebár s 5 mackov proste. A bol taký YouTube turnament ešte pred betou, proste keď to releasli pre ostatných užívateľov, tak bol tento turnament a bola tam celkom sranda na tom. Funkcia bola tap to move, čiže vy kam ste klikali, tak tam ste vlastne chodili a strieľali ste joystickom, čiže veľmi zaujímavá funkcia, ktorú budú moc stranení. Boli len 4 game mody, jeden bol Smash and Grab, ktorý sa neskôr premenoval na Jam Grab, potom boli Heist, Solo Showdowny, neboli Duo Showdowny a Bounty. Systém v hre bol úplne iný, za Goldy sa otvárali boxy a za Elixir sa upgradovali postavy. Mohli ste dostať dokonca aj duplikovaného Brawlera, a to tak, že ste dostali za ňo také čipy, za ktoré ste si potom v shope mohli kúpiť nejakého iného Brawlera, ktorého by ste chceli. No ale vrhneme sa už do normálnej hry, kedy bolo odhalené v určitých krajinách proste, že na iOS bude táto hra. A prišiel nový Brawler, prvý nový Brawler, a to bola Piperka, bola strašne overpowered. No a takže táto Piperka bola OP, ale iba chvíľku, pretože neskôr už ju vlastne nerfli. Pričom prichádza aj nový remake skin na El Prima. V septembri tu máme nového ďalšieho Brawlera, ktorý sa volá Mama Jay. Čo je celkom zaujímavé, a ešte sme dostali aj Taru ako nového Brawlera. Bol pridavý nový game mod, a to Brawl Ball, ktorý bol úplne inak. Bránky boli napríklad vysunuté dnu do hráčskeho pola a nie von. No a s tým, že prišla Tara, tak sa pridala aj Mythic Rarita a aj Super Rare Rarita a celí Brawlerovia sa poposúvali na iné rarity. Kedysi v tejto bete, dajme tomu ešte stále sme tam, tak bol tzv. Coin Booster a Coin Doubler. Tieto dve veci slúžili na to, že si môžete coiny boostnúť a doublnúť a bolo to proste ich strašne moc, takže neskôr to rýchlo odstránili, pretože neskutočne moc hráčov bolo rýchlo maxnutých a tak ďalej, pretože to bolo proste veľmi výhodné. V decembri sa táto hra absolútne úplne zmenila. Bol nový upgrade systém, nový progress systém a tak ďalej. No a tie progress a upgrade systémy by som prirovnal k niečomu, k nejakým stratégiám. Vy keď ste chceli napríklad zvyšovať životy, tak ste si mohli za nejaké body zvyšovať iba životy a nemuseli ste damage. Keď ste chceli iba damage, alebo ste mohli každý rozdielovať. Toto prišlo Brawl Stars s vývojárom veľmi komplikované, takže to neskôr odstránili. Prichádza nový Brawler, a to Daryl. Aby hra nepôsobila nejak, že majú málo života a tak ďalej, tak všetky čísla, životy, damage, proste všetko sa znásobilo číslom 4. V tomto update taktiež prišli Star Powerky, ktoré ste si mohli aktivovať až za úplný upgrade systém, keď ste mali na full. No a taktiež ste dostali tikety a dva nové gamemoty, a to Robo Rumble a Boss Fight. Tikety expirovali po jednom týždni, čiže potom čo ste vlastne si ich neminuli, tak proste zmizli. V tomto update taktiež pridávajú Friendly Battles, ktoré ste mohli hrať s kamošmi. Duplikovanie Brawlerov bolo zrušené, takže už ste nemohli dostať čipy za Brawlera a potom si kúpiť nového Brawlera takého, akého ste vy chceli, ale proste raz ste ho dostali a už ste ho druhýkrát nemohli dostať. No a pridali Mythic Brawl Box. Áno, presne tak. Namiesto toho, aby ste mali postavy v shope alebo také niečo, boli raritné boxy. V decembri tu máme update, ktorý prináša, že tikety už neexpirujú, takže ich môžete mať navždy a proste uložené, koľko ich chcete. No a taktiež ponúkajú tikety v shope a možnosť zahrať si až za 20 tiketov. A jak som hovoril,
Coin Booster bol definitívne odstránený. 22. decembra 2017 prišiel update, ktorý mi stále hovoríte, že to nie je hra proti botom, ale už od decembra 2017 tu máme hru proti botom. Prvá hra, ktorú hráte, je vždy proti botom a neskôr pridali aj to, že budete hrať do ranku 5 proti botom, aby ste tých brawlerov mali jednoduchšie, aby vás to lepšie bavilo, takže mi už nehovorte, že to nie je hra proti botom. V marci prichádza veľký, obrovský update, a to je, že z portrait módu sa to mení na landscape, ako to poznáme dodnes. Mali ste dva joysticky, ktorými ste zajednak chodili a strieľali, tak jak poznáme dodnes. No a možnosť auto-aimiť. Doteraz ste nemohli len spamovať tlačítko na strieľbu a museli ste normálne mieriť. A zase sa prerobil upgrade systém, zase sa reštartovala hra úplne odznova. A všetci, ktorí mali maxnutých brawlerov, tak teraz ich nebudú mať maxnutých. A je to upgrade za tikety alebo za tokeny, jak to skoro, jak to poznáme dodnes. 23. mája 2018 tu máme zase dvoch nových brawlerov a to bol Frank a Penny. Heist bolo prerobené, totiž to kedysi ste mali jeden trezor, ktorý ste vyobraňovali proti botom, ktorý prichádza, ale po novom už máte dva trezory a 3v3 vlastne hráči, ktorí proti sebe útočia. No a konečne pridali duo showdown, ale medzi rotate nemohli ste si kliknúť na solo alebo duo, ale proste ste mali len raz za týždeň možnosť hrať s niekým. Taktiež pridali spectate mod a trophy roadu, no a tým pádom game mody sa presunuli na určitý počet trofejí. Game grab napríklad máte od začiatku hry, showdowny máte od 35 trofejí, heist máte od 350 trofejí, no a ostatné mody ako brawl ball, duo showdown, heist a tak ďalej je od 800 trofejí. Tu na obrazovke vám nechám aj brawlerov, ktorí sa odomýkali od určitých trofejí, čiže keď bola tá trophy roada nová, tak museli dať aj nejakých brawlerov. No a možnosť watch the double reward. Sám som to využíval, mohli ste si zduplikovať oné, ale neskôr to odobrali. Ale je to veľmi zaujímavé, kopu z vás to podľa mňa nevie, že tu bola takáto možnosť. Kto by náhodou nevedel, tak to znamená, že za pozretie reklamy si zdvojnásobíte svoje odmeny, ktoré ste dostali z čestiek. Nefungovalo to ale na brawlerov. Big Box bol premenovaný na Mega Box a nový Big Box stál 30 gemov. V júli dostávame jednu veľkú vec, hlavne v skinoch, pretože prvýkrát vydajú také lepšie skiny ako napríklad Dragonite Jesse, Summer Jesse, Caveman Frank a Phoenix Crow. Ponovo môžete dostať gemy v Brawl Boxoch, čož doteraz ste nemohli. No a v shope môžete mať free Brawler Box. Ako som spomínal, tak duo showdown bol kedysi v rotácii, ale teraz po novom už nie je. Máte tlačítko solo až duo showdowny, ktoré si môžete vybrať. No a od 4000 plus trofejí v Trophy Roade je vlastne každých 1000 trofejí Megabox. Neskôr v júni dostávame taktiež Android release iba v určitých krajinách, čiže už ľudia to mohli hrať na Androide. V septembri tu máme Battlelog, čiže ste si konečne mohli pozrieť svoje replay z hry. A Mortis stratil svoju hlavu. Nemyslím hlavu, ale svoj klobu. Pribudlo taktiež Supercell ID do hry. No a nový game mod, ktorý sa volal Life Leech. A bolo to, že strácate život, dokiaľ niekoho nehitnete. Po mapách boli rôzne také červené hlavy, ktoré ste mohli zbierať na to, aby ste sa mohli oživiť. Čiže veľmi zaujímavý game mod, ktorý sme tu aj neskôr mali. No a konečne boli showdowny nejak oživené. A to štýlom, že Meteor Shower a Energy Drinky boli pridané do hry. Sú to special eventy, ktoré sú raz za čas aktívne a striedajú sa. 8. novembra tu máme veľmi smutnú správu, kedy Brawl Stars alebo Supercell dal len túto fotku fanúšikom. Nikto nevedel, že či to je koniec hry Brawl Stars, alebo to je práve východ slnka, že začína nový začiatok, alebo je to západ slnka. No a potom prišlo toto video. Hey guys, my name is Ryan. I'm a community manager for Brawl Stars at Supercell and today I have some news. Brawl Stars is going global! Kde sme sa dozvedeli, že Brawl Stars ide globálne do sveta? Takže je to super informácia. Každopádne naozaj to trvalo x období, kedy toto proste spravili, bol taký livestream. No ako ešte, je to teda Brawl Stars verejné pre všetkých, pre všetky krajiny, na všetkých zariadeniach a tak ďalej. V decembri tu máme nového brawlera, ktorým je Leon. No a skin na Shelly, ktorý sa volá Star Shelly, pre tých ľudí, ktorí hrali pred rokom 2019. Dostávame taktiež nového skina a to je Wizard Barley, ak si prepojíš Supercell ID s účtom. No a konečne si môžete mapu pozrieť predtým, než začnete hrať showdowny alebo iný game mode tým, že kliknete na info button vpravo dole.
ospravedlňujem sa, že toto prečítam, ale Case sa premenovali na Tokens, Starcase na Star Tokens, Bands na Clubs, Boss Fight na Big Game. Veľmi veľa rôznych vecí sa tu stalo, ale predtým sa to nejak inak volalo a teraz je to proste po novom niečo iné. Konečne Ticket Games, alebo teda Robo Rumble, Boss Fight a tak ďalej majú svoj vlastný slot pre hru, takže to môžete hrať raz za týždeň, vždycky cez víkend. No a coiny, powerpointy a KWery, taktiež tikety boli pridané do shopu v rotácii ku freeboxu, že môžete dostať určitý počet zdarma. V januári nového roku tu máme nového brawlera a to je Jean, alebo teda Gene, keď chcete. Veľa nových brawlerov dostali nový model a to ako Spike, Daryl, Poco, Rico a Cole. Nové skiny, ktoré vám sem nechám na obrazovke proste len tak, buď kolovať alebo proste nápis. No a po novom, keď hráte solo showdowny alebo iný game mode, tak brawlerovia, ktorí majú nad 300 trofejí, už nemajú v mene otázniky, ale proste majú prázdne meno, že tam nič nie je. Po novom má Brawl Ball bránu mimo spawnu a hráči sa najprv spawnujú v strede a potom v bráne. Taktiež je tu pridané to, že keď chcete vystreliť loptu, tak potrebujete náboj na to, aby ste vystrelili. Po novom, kríky, ktoré máte na mape a sú zničené superabilitkou, už nerastú naspäť po 35 sekundách, ale jednoducho zostanú tam prázdne. Vo februári tu máme nového brawlera a to je Karol, ktorý je super rare rarity. Máme nový game mode a to Siege. No a po novom sú launchpady, alebo teda tie vystreľovacie veci, ktoré vám vystrelia brawlera, pridané a zakomponované do má. Taktiež dostávame nový skin a to Royal Agent Cold. Pridávajú funkciu Do Not Disturb Mode, tí z vás, ktorí to nevedia, čo to je, tak je to proste to, že vás nikto nemôže otravovať. A pri dostávame nového brawlera a to je Rosa, pričom máme aj nové skiny a to Bunny Penny a Shiba Nita. No a ak týmujete v solo showdown, tak je veľká pravdepodobnosť, že na vás spadne ten meteor cez Meteor Shower Event. Pridávajú taktiež Training Cave, kde si môžete vyskúšať svojich brawlerov. No a zmena mena za gemy, pričom prvá zmena je zdarma, druhá zmena je za 60 gemov, tretia zmena je za 90 gemov, štvrtá zmena je za 120 gemov a piatá zmena je za 150 gemov. V máji pridávajú nového brawlera a to je Bibi, taktiež nové skiny, ktoré vám opäť nechám na obrazovke. No a v júni tu máme nového trophy road brawlera, ktorý je Tick, od 4000 plus trofej, je nahradený megaboxom a mega update, pričom pridávajú druhú star powerku na každého brawlera. Máme taktiež mecha skiny, alebo teda mecha bow, mecha crow, robo mike a tara remodel dostala. Po novom máte možnosť získavať star pointy za každú trofej, ktorú sa po sezóne zresetuje. No a skiny sa po novom presunuli permanentne do shopu, už ich nemôžete vyberať medzi brawlermi, ale sú v rotácii v shope. 29. augusta 2019 tu máme nového brawlera a to je 8-bit od 6000 trofejí. Taktiež dostávame nové skiny a to 8-bit Classic, Shark Leon, Pink Piper a Iris Tara. Nové ranky brawlerov, ktorý veľa hráčov hejtovalo, lebo kedy si mohli mať rank 20 maximum, potom môžete mať rank 25 od 750 trofejí, rank 30 od 1000 trofejí a rank 35 od 1250 trofejí, čo je maximálny rank v hre. No a potom máte season offerky za star pointy, ktoré si môžete kúpiť v shope po skončení sezóny. V septembri prichádza nový legendárny brawler a to Sandy, pričom máme nové eventy a to je Lone Star a Takedown. Nebudem to vysvetľovať tieto game mody, keď tak si ich dohľadajte. No a máme nové skiny, ktoré vám opäť nechám tuto na obrazovke. No a maximálny počet power cubes, ktoré môže v solo alebo duo showdowne hráč dropnúť, je číslo 5. Viacej dropnúť nemôže. V oktobri tu máme nového trophy road brawlera a to je Ems, ktorá je od 8000 trofejí, zase je nahradená megaboxom. Nové Brawl-O-Win skiny, ako to nazval Supercell, ktoré vám opäť nechám na obrazovke. No a máme nový mod a to je Graveyard Shift, alebo teda ako si už spomínate, ak pozeráte toto video celé, tak Life Leech 2.0. Nový game mod a to je Powerplay, ktorý môžete hrať iba so star powerkou proti ostatným hráčom, ktorí majú tiež maxnutého brawlera, za čo dostávate star tokeny a je to super event, ktorý ja osobne nehrám. V decembri tu máme dokonca dvoch nových brawlerov a to je B plus Max, taktiež nový game mode a to je Pleasant Plunder, ktorý je vlastne niečo ako Capture the Flag. No a po novom si môžete zahrať Championship Road, alebo teda hru, ktorá je s 15 výherami a s 3 prehrami. V januári dostávame nového brawlera a to je Mr. P, taktiež nový game mode a to je Hot Zone. No a taktiež dostávame Lunar New Year
alebo aj nové skiny s týmto novým rokom čínskym. A tie skiny vám opäť nechám na obrazovku. V marci dostávame nového brawlera a to je Jackie. A taktiež je odhalený nový brawler a to je Sprout. Nové skiny opäť nechám na obrazovke a po novom prichádzajú gadžety. Každý brawler dostane jednu novú gadžetu, ktorú bude môcť aktivovať v hre. V apríli dostávame mini update a to, že si môžete upraviť konečne pozíciu tlačítiek a všetkých týchto vecí v nastaveniach alebo v training cave, ako vám je ľubo. No a teraz nás čaká jeden veľký update, ktorý kompletne prekopal hru. A to je v máji a je to Brawl Pass, ktorý už sa dostávame skoro do súčasnosti. Je to sezóna 1, ktorá sa volá Taras Bazar. Máme novú raritu Brawlera a to je Chromatic. Každou sezónou sa znižuje rarita toho Brawlera. Najprv začína na legendárke a končí na super rarke. Nový Chromatic Brawler a to je Gale. Ponovo máme questy v hre. Pridávajú taktiež novú funkciu a to je pins, alebo teda emoty, ktoré zatiaľ môžete používať len v čete. Pridávajú ponovo aj hotzóny, ktoré sú permanentne a nastálo v hre. Tikety sú odstránené, sú za ne pridané proste hry normálne, kde musíte defeatuť bossa za 2 minúty a tak ďalej. No a to bol jeden veľký update, ktorý buď sa rozdeľuje na ľudí, ktorí ho majú radi a na ľudí, ktorí ho nemajú radi. Ja osobne ho mám rád, pretože som začal hrať Brawl Stars denne, čo je podľa mňa super update, pretože aj free to play hráči majú možnosť získať megabox vlastne z toho roadu, ktorý majú v Brawl Passy. No a aby som to nezdržoval ďalej, 2. júla 2020 tu máme druhú sezónu a to je Summer of Monsters, pričom prichádza nový chromatický brawler Surge. Gale sa dostáva na Mythic raritu. Máme možnosť, keď si kúpite Brawl Pass, dostať Chromatic mena, čiže máte RGB proste meno. Crow dostáva Remodel, True Silver a True Gold skiny za goldy pre tých maxnutých hráčov, aby si to mohli kupovať. No a to je z dnešnej histórie už všetko, ja natáčam momentálne 40 minút, takže budem rád, ak toto videjko nazdieľate, ak dáte like, ak dáte koment, ak som v úvode hovoril, trvalo mi to neskutočne moc práce pripraviť kompletne takto scenár na všetky verzie. Všetko som spisoval ja, nie je to, že by som to len od nejakého youtubera obkúkal alebo čokoľvek. Musel som vynehať nejaké balance updaty a tak ďalej, bolo ich tam strašne veľa. Každopádne, ak som hovoril na začiatku v úvode, tak všetky linky máte dole v popisu videa. No a ja nebudem ďalej zdrojať, pokiaľ si do nových zanechaj odber, stoj si za svojím názorom, myšlienka a pocitom, nezabúdaj motiliky sú život. No a my sa vidíme niekedy v ďalšom videu, takže čau.